aby som spoznal absolventov bakalárskeho štúdia našej fakulty. Prosím vás, aby ste vykonali slávnostný promočný akt. Považujem si za čest oznámiť vám, vaša spektabilita, v mene profesorov, docentov a ostatných učiteľov Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave, že absolventi bakalárskeho štúdia splnili všetky podmienky predpísané zákonmi Slovenskej republiky, takže sa im môže na základe ustanovenia paragrafu 52 odseku 5 zákona číslo 131 z roku 2002 zbierky zákonov o vysokých školách vydať diplom o ukončení vysokoškolského štúdia a priznať akademický titul bakalára. Vaša spektabilita. Dovolte mi pri tejto príležitosti v mene absolventov bakalárskeho štúdia Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave vysloviť sľub. Sľubujeme na svoju česť a svedomie, že hodnosť bakalára, ktorá nám bude dnes udelená, zachováme bezúhonnú a nedotknutú. Vzdelanie, ktoré sme získali na Univerzite Komenského v Bratislave, budeme naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote. V duchu poslania Univerzity Komenského v Bratislave budeme po celý život šíriť myšlienku humanizmu a demokracie, budeme si ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť, riadiť sa svedomím a pocitom zodpovednosti za svoje skutky. Sľubujeme, že Univerzitu Komenského a jej fakultu manažmentu uchováme vo vďačnej pamäti a vždy budeme podľa svojich síl podporovať jej činnosť a záujmy. Vaša spektabilita, uvedomujem si dôležitosť tohto sľubu a verím, že naši absolventi bakalárskeho štúdia vynaložia všetko úsilie, aby ho na každom kroku čestne plnili. Prosím vás preto, aby ste dali súhlas na vydanie diplomov. Vaša honorabilita, vypočul som si s uspokojením vašu správu o odbornej a občianskej spôsobilosti bakalárov našej fakulty a súhlasím s tým, aby im boli vydané diplomy. Vážení absolventi bakalárskeho štúdia, s radosťou prijímam váš sľub, podľa ktorého chcete v budúcnosti rozširovať svoje vzdelanie a zodpovedne vykonávať svoje povolanie. Verím, že na svojich pracoviskách budete úspešne pôsobiť a šíriť dobré meno svojej fakulty a univerzity. Prosím vás, vaša honorabilita, aby ste absolventom bakalárskeho štúdia vydali diplomy. Vaša spektabilita, pri odovzdávaní diplomov dovoľujem si vám zároveň predstaviť absolventov bakalárskeho štúdia našej fakulty. Bakalárske štúdium v študijnom odbore manažment, v študijných programoch manažment alebo medzinárodný manažment úspešne ukončil Eliána Drdová, narodená v Bratislave. Diplomy, ktoré vám udelila Univerzita Komenského, sú nielen ocenením vašej usilovnej práce, ale sú to i diplomy, ktoré sú porovnateľné s diplomami z renomovaných špičkových zahraničných univerzít. Tieto diplomy sú nielen dokladom o tom, že ste úspešne absolvovali všetky predpísané skúšky, získali dostatok kreditov, či zložili štátne skúšky a obhájili bakalárskú prácu, ale aj dokumentom, že ste získali vzdelanie, ktoré vám umožní zastávať pozíciu manažéra. Nie sú to však iba vedomosti, je to aj hodnotový i mravný systém, ktorý charakterizuje vzdelaného človeka. Vaša mienka bude ovplyvňovať ľudí, s ktorými prídete do styku. To vás zaväzuje k tomu, aby ste svoje vedomosti a svoj vplyv používali tak, aby to bolo pre prospech celej spoločnosti. Byť manažérkou či manažérom nie je jednoduché. Manažéri stanovujú ciele pre organizáciu, pripravujú stratégiu či taktiku, ako tieto ciele dosiahnuť, ale predovšetkým pracujú a komunikujú s ľuďmi. Mali by ľudí chápať, pochopiť ich city, pocity, mali by vnímať
čo sa okolo nich deje, byť láskavý, prívetivý a snažiť sa nájsť dobrým slovom v každom tú jeho pozitívnu a kreatívnu stránku. Fakulta manažmentu pripravila svoje študijné plány tak, aby vybavila absolventov aj takýmito vlastnosťami. O tom, že sa jej v tomto smere darí, svedčia úspechy fakulty. Jej študenti a absolventi reprezentujú fakultu i doma, i v zahraničí skutočne veľmi úspešne. Sme radi, že napriek klesajúcemu trendu v celkovom raste populácie je stále veľký záujem o štúdium na našej fakulte. Zásluhu na to má určite i dobrý vzťah medzi učiteľmi a študentmi našej fakulty. Vážené absolventky, vážení absolventi, nie je náhodou, že ste dnes do tejto siene neprišli sami. Sú tu s vami vaši rodičia, bratia, sestry, manželky, manželia, príbuzní i priatelia. Všetci sem prišli vám zablahoželať k úspešnému završenej etape vysokoškolského štúdia a podeliť sa s vami o radosť z tohto úspechu. Diplomy, ktoré teraz držíte v rukách, ste získali hlavne vlastnou zásluhou, ale iste sú na nich nezmazateľné stopy po nezištnej pomoci vašich najbližších. Takže dnes je skutočný dôvod na spoločnú radosť z tohto úspechu. Dovoľte, aby som vám na záver v mene vedenia fakulty, v mene učiteľov i zamestnancov i vo svojom mene poprial veľa úspechov do ďalšieho života všeobecne, a obzvlášť do ďalších 2 rokov magisterského štúdia. A chcel by som vás uistiť, že fakulta manažmentu chce i naďalej zostať vašou materskou fakultou. Ďakujem. Vaša spektabilita, vaše honorability, vážená pani promotorka, vážení páni profesori, docenti, asistenti, vážení hostia, milí rodičia, dnes dostávame možnosť spoločne tu, v dôstojnom tichu, nechať sebou plynúť vznešenú a vzácnu chvíľu. Prináleží nám vyjadriť vďaku pred našim hrdým krokom do života. Našli sme to ľudí, ktorí nám s ochotou odozdávali svoje vedomosti, podelili sa so svojimi skúsenosťami a ktorí o každom z nás zanechávajú kúsok seba. Príjmite to ako náš dar, naše poďakovanie za všetko, čo si my odnášame z vás. Ďaká patrí aj vám, milí rodičia. Prosíme vás o pochopenie a podporu pri vzlete do života, ale aj o neustále otvorené dvere do rodného domu, kde vždy budeme nachádzať materickú lásku i otcovskú múdrosť. Ďakujeme, že ste nás priviedli až sem, aby sme mohli pod vašim menom vykročiť ku hviezdám. Ďakujem vám za druhé ja, pretože nikdy by sme tak nezmýšľali ani cítili tak ako teraz. Poďakovanie patrí aj našim priateľom a priateľkám, ktorí v náročných chvíľach stáli pri nás, dokázali pochopiť aj poradiť. S ich pomocou sme prekonali veľa prekážok, ktoré patria k študentskému životu. V neposlednom rade patrí vďaka aj vám, milí spolužiaci a kolegovia. Verím, že tento deň zostane pre nás krásnou spomienkou. Zachovajme si aj v budúcnosti svoju tvár, aby sme splnili svoje poslanie a preto nesklamali tých,